Depresie, strach, psychické problémy, úzkosť a prázdnota. Tak nejako by sa dal charakterizovať jej život predtým. Nevyvíjal sa vôbec podľa jej predstav, bola tak povediac bez života, cítila sa opustená, nešťastná a väčne sama so svojou prázdnotou. Dokonca bola nutená vyhľadať pomoc aj u psychiatra. Zhodou okolností práve tam sa stretla s niekým, kto ju z toho vyviedol a radikálne zmenil jej život. A vy ste zvedaví na to, kto to bol a čo zmenilo jej život? Pozerajte nás ďalej, dozviete sa v 20 minútovke, ktorú vás prevádza Marian Kapusta. Milí priatelia, ďakujeme vám za to, že ste sa rozhodli následovných 20 minút stráviť v našej prítomnosti. Ďakujeme vám za to, že naše relácie podporujete, že ich šírite, zdieľate a môžu sa dostať k ľuďom, ktorým sa majú dostať. Viete, že na našich stránkach 20minutovka.sk nájdete rôzne formy relácií. Môžete nás na našich podcastoch, na našich sociálnych sieťach alebo na našom YouTube kanáli. Viete si tam zapnúť reláciu o Univerzite finančného pokoja, kde sa rozprávame o tom, ako zvyťaziť nad, nad, tým, aby sme vedeli mať e, takisto víťazstvo nad financiami. Máme tam rôzne lifestyle témy, ktoré prakticky krokmi nás vedia posunúť dopredu. Venujeme sa aj kresťanským témam, ktoré nás posunú úplne v našom živote na úplne inú úroveň. Venujeme sa tému Izraelu a takisto máme aj skutočné príbehy, kde máme vždy nejakého hostia, ktorý nám porozpráva svoj príbeh v tom, ako žil a ako sa jeho život radikálne zmenil. Viete, človek v živote zažije veľa udalostí, čeli veľa veciam a musí riešiť rôzne problémy. Možno sa to netýka práve teba a možno poznáš ľudí, ktorí prechádzajú rôznymi okolnostiami a možno práve to, že budeš zdieľať túto reláciu, vie ľuďom pomôcť, aby nad rôznymi problémami zvíťazili. Lebo aj dnes na konci relácie vám dám podúkneme riešenie, ako môžete výjsť akéhokoľvek problému. Bude to príbeh jednej ženy, ktorá možno zažívala to, čo zažíva veľa ľudí. Prázdnotu, psychické problémy, nešťastie, depresie, hľadanie zmyslu života, života a väčšinu neuspokojenosť. Nakoniec nad tým nielenže zvyťazila, ale jej život nabral úplne iný smer a rozdáva ľuďom radosť, rozdáva im odpovede na svoje otázky. Dnešný skutočný príbeh nám príde porozprávať do nášho štúdia Euka Kulkova. Evka, ahoj. Ahoj. Ďakujem ti za to, že si prišla a že sa nej budeš zdieľať tvoj príbeh. A ja som veľmi rada za pozvanie, ďakujem. Chcem pochváliť túto reláciu, veľmi sa mi páči. Pravidelne tie 20 minút, si vypočujem, čo nahrávate a veľmi je to dobré. A gratulujem Maroško k tomuto projektu. Ďakujeme, teší nás to, verím, že si to nájde svojich divákov. Našlo si to určite veľa divákov. Vidím, že si uvoľnená, môžeme začať. Tak prosím ťa, predstav sa nám, kto vlastne si. No, volám sa Eva Kulková, mám teda jedno manžela, mám dvoch synov a dve úžasné vnúčence. O čom bude dneska príbeh? Príbeh bude o tom, ako som prežila vo svojom pár rokov života v smutku, v depresii a proste v takej, takej, takej beznádeji, že som hľadala niečo, čo som nevedela čo. Tak prosím ťa, povedz nám, teda, kde to nejak začalo. Opíš na ten tvoj život z minulosti, ako si žila, ako proste si nejak fungovala. Tak keďže som bývala v rodinnom dome, tak môj život naplňala, veľmi ma bavilo práca na záhrade, kvety a záhrada, to bolo, to bolo moje hobby. Manžela takisto to bavilo a milovala som tanec, hudbu. Tým, že sme boli ako taká partia, sa so sa to volalo kedysi, <laughs> ako na dedini, tak sme chodili aj na zábavy a veľmi milovala som zábavy. To mm. bolo moja tanec ale v tom období, v tom veku som už možno 19, 18, 19 rokov, som rozmýšľala s myslom života. To znamená, že keď som aj prišla zo zábavy, akože vytancovaná, môžem povedať, že som veľmi dobre tancovala, takže mala som hodne tanečníkov, takže som bola v tom akože taká možno aj úspešná. Ale keď som prišla domov, tak si pamätám, keď som si večer ľahla, tak smutná som bola koľko raz a ja cítila som sa taká špinavá, popri tom som nič neurobila, hej, nejaké hriechy alebo tak. Proste mojím ako cieľom bolo sa zabaviť, zatancovať si. A vtedy som rozmýšľala nad tým, že, že aký je zmysel života, že teraz mám 19 napríklad, kde ja sa vydám, budem mať deti, potom budem teda pracovať, pôjdem do dôchodku, budem stará mama, ak bude koniec, a čo, a čo, a čo nič? Zakopú nás do zeme a nič nebude? Na tým som veľmi rozmýšľala. A si pamätám, že keď z tej party, čo, sme ako, že ako, čo som spomínala, nešťastnou náhodou zabili, zastrelili v hore jednoho teda mladého muža, bola som na porebe a vtedy som sa dívala na tú truhlu a vtedy som normálne, a ja tu raz budem a on má, on má možno má 18-19 rokov, je tu, ja tu tiež raz budem, hej. To mm -hmm. si pamätám ako dnes. A čo? Teraz kedy to bude? Ako to bude? A čo? zomriem a nič? To no samozrejme potom, ako som spomínala tie zábavy, a to trošku sa tak človek odreaguje, že na to tak nemyslí, alebo sa teší na tú zábavu, teší sa na tých priateľov, ktorých som mala okolo seba. My sme boli veľma, veľmi dobrá partia, ako na tej dedine, My sa stretávali tak vlastne. Ale keď človek je sám, aspoň ja keď som bola sama, tak kade čo ma napádalo v živote, hej? Že, že človek, keď je sám, tak je sám. To znamená, že to, to, toto ma sprevádzalo a potom vlastne, keď som bola na materskej dovolenke s druhým synom, mám dvoch synov, ako som spomínala, tak začala som mať úzkosti, veľké úzkosti. Cítila som sa, nič ma nevedelo potešiť, aj keď som treba pracovala ďalej, ako, ako na tej dedni, ako som spomínala, že tá záhrada ma bavila, však samozrejme na materské sa starať o dieťa treba, a tak tie bežné práce e, uprátať, navariť a tak, ale veľmi som sa cítila taká možno aj nepotrebná, že, že čo vlastne robím dookola toto isté, a tým, že som aj hľadal ten zmysel života a že nejako som chcela byť taká niečo dokázať v živote, aby som to tak chcela povedať, dokázať, hej. A pamätám si, že veľmi, keď som bola také, také, také malé, teda taká v mladom veku, tak som pristavovala staré ženy, ja som nosila tašky, si pamätám. Veľmi som chcela pomáhať a ja to viem, že ma tak si tak spomínam, že ma tak naplnilo. Jedna taká pani, ona býva na konci dediny, ja som ju čakávala a som jej odnesla tašku, lebo som až šťastná, že jej môžem pomôcť a ona aj Víčka, ty si taká dobrá, mi vždy povedala. Takže to, to, si tak pamätám z môjho takého uh, veku. Tak možno, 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 tá pomoc niekomu, hej, že som sa cítila taká, že robím niečo dookola a nič iné, hej. A do môjho života prišiel veľký smutok a depresie. Boli to proste depresie, také psychické problémy, že keď som to proste povedala aj manželovi, tak on mi vraví, vieš človeka, ja, neviem, čo ti je, ja proste ja neviem, ja ti neviem ja, ja som ho chápala, lebo nevedel, o čom je, hej. Lebo keď to človek nezažije, tak to tak Ja to som to nevie. napríklad nezažil, tak skús, skús, mi povedať, ako sa cítila. Hrozne. Lebo keď ti, vieš, keď ťa boli zub, tak ti ho vytrhnú aj pokoj. Ale keď ťa keď máš horú dušu ale máš smutok na duši alebo, alebo hľadáš niečo nepoznané alebo nemá kto vám povedať bližšie, tak veľmi sa cítila som sa veľmi zle vo vnútri. Hej? Neviem, či to tak neviem to tak vys správne povedať, aby to aj diváci pochopili, ale bolo mi zle. Poviem to, bolo mi zle. Vnútorne by bolo zle. Hej? Trpela Poliťa. si? Trpela. Uh -huh, trpela, trpela. Spávala som, spavala som celkom dobre ale ráno, keď som stala, tak ma nič ma nebavilo, hej? Samozrejme, že som musela všetko robiť s deťmi, hej. To proste musíš, lebo do ti to, to je proste uh -huh. povinno. Povinnosť. zvovila som sa iným manželovi, lebo proste som sa hambila povedať to niekomu, že, lebo čo by som nemysleli kolegovia v práci a tak. Takže manželovi som ale povedala všetko, akože čo mi je. A on mi teda povedal, že je mu to ľúto, ale že mi nevie pomôcť, čo som chápala, lebo nevidel do mojho vnútra, uh -huh. hej. Cítila som tak aj nemilovaná taká, ako keby mi chýbala láska. Aby to teraz nevyznilo to, že sme sa s manželom nemali radi, mali sme sa veľmi radi, máme sa do dnes, hej. Už nejaký piatok sme spolu teda. Môžem povedať, že som šťastne vydatá, že milujem svojho manžela, som veľmi vážim. No ale bežné problémy vždy boli, aj budú, aj sú, keď, pokiaľ žijeme na tejto zemi. Ale ako v tom mi nevedel nikto pomôcť, hej. Takže mala som jednu veľmi dobrú priateľku, za ktorou som chodila a s ňou som sa tak rozprávala, sme vyfajčili co so pár cigarie, dali sme si vinko a tak, takže viac menej sa mi uľavilo, ale tie problémy, ktoré som mala znova, pri, proste stále ostali, hej, že, človek sa tak vyrozpráva niekomu, že sa mu tak akože uľaví, hej, ale to nezobere tú mm -hmm. ťarchu a ten smútok tej duše vlastne z jeho života. Ako ste so spracovala celé toto? Trápila som sa. Môžem to nazvať, že som sa tak trápila, hej. A potom už keď som videla, že, že ak, v akom stave som, tak som hľadala pomoc. Môžem teda takto ďalej pokračovať, je už ďalej. Tak som hľadala pomoc od psychiatra, ale išla som ako, oslovila som inú kolegyňu. Išla som po známosti, lebo som sa trošku ako, že, aby som nemyslel, že som nejaký blázon. Ja som vedela, som úplne normálny človek, ktorý má nejaký cieľ a chce v živote niečo dokázať. Hej. Tak e, som sa dostala psychiatrovi s ňou teda. No a keďže sme bývali viac generácií v rodinnom dome, Bývala som teda ja so svojou rodinou, mama s priateľom a stará mama, takže psychiatr som mu vyrozprávala svoj život, tak usúdil z toho, že bolo by dobre, keby sme sa osamostatnili a bývali ako spolu s rodinou, hej. Posluchla si? Áno, to sa má, celkom mi to bolo aj také, lebo je to ak pekné bývať proste sami a tak. Áno, posluchala som, povedala som to manželovi, vedela, aké má problémy, teda mám, on to jediný teda vedel, No povedal, dobre, tak idem hľadať byt. Našiel byt, dnes bývame teda tam, ako sme sa odsťahovali v tom, ako som mala tie problémy. Tak som prosíme, našiel by som sa presťahovala. Keď som išla ešte na to oddelenie, tak uh, si pamätám, že lieky... Uh, tak, uh, aby mi dal, nedali lieky, lebo nechcem lieky, hej. Lebo som videla, že na psychiatrii, na oddelenia v nemocnici, a proste som si pár ľudí niekedy všimla, ako chodia zvesení, hej. A nechcela som byť tak, a do, uh -huh. tak dopadnúť, proste, aj keď každému teda prajem uzdravenie, tak som, uh, tak som lieky akože moc... aj keď nie som proti, aby to nevyznelo, že som proti liekom. No a... No ale čo iné mi, by lekár mohol dať, toto mi teda poradil a dal mi lieky, povedal, dávam slabé lieky, aby som ich tak týždeň užívala, no a potom aby som išla na kontrolu. Čo potom týždni? Pomohli lieky? Tým, že som sa vzťahovala, tak som začala rozmýšľať nad vzťahovaním, nad čo treba dokúpiť, proste som mala, úplne som sa zaobrala moja myseľ týmto. Lieky som využívala, nie, nepomohli, nepomohli mi, lebo boli to slabé lieky, ale som proste poslúcha radu lekára. My sa presťahovali, no a už sme sa ako zabývali, teda v tom paneláku. A teraz e, som chcela ísť na záhradu, hej? vyšla som vlastne, že na chodbu, však tú záhradu nemám. Tak chcela by som povedať to, že keď je chorá duša, že môžu ťa presťahovať ja do Ameriky, proste tá duša je chorá mm. a jednoducho proste je dobre si zvoliť, kde chce človek bývať, či na dedine alebo v paneláku, čo ho teda baví, je to dobré rozhodnutie, ale keď je chorá duša, keď je choré vnútro, tak to je jedno, kde, že človek je. Hej, proste s tým chorou dušova, s tým chorým vnútrom sa presťahuješ. No a potom to už bolo asi v, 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 takom, v, takom, stave, že ma aj strhávalo v noci, už potom tak, som mala také psychické také strhávanie. No a som sa zase obávala, tak som manželovi povedala, že proste aby nešiel do práce, že aby so mnou znova išiel aj pomoc. On dobre, tak išiel so mnou. Chcela som ho veľmi chytiť, on sa vždy tak zdráha, lebo ako nechcel ma tak chytiť, ja som tak per pazu chcela ho chytiť tak ako tú lásku tak nejako stále som potrebovala, alebo chcela som, aby mi hovoril, že mama rada tak, no a tak doby to už do, do hovoril však. No tak som išla teda na tú psychiatriu a dostali sme sa na ulicu, kde ako sme nepatrili podľa bydliska, tak sme šli na iné, teda na iné, kde podľa ulice teraz boli zadelení. Napríklad som na to psychiatru, ako nie si to pamätám. A teraz zase som vyrozprávala svoj príbeh. Viem, že som veľmi plakala a lekárka si nič nepísala. Ten predtým ten lekár si zapisoval veľa vecí, ona si nič nepísala, ona sa divla na mňa a vypočula si ma. To si si myslela, že nevníma? No, bolo mi to divné, že si nič nepíše, sa na mňa divá, hej. Tak ale to nebolo také dôležité, dôležité bolo, aby som jej vypovedala to, čo ma trápi, čo ma bolí. Ona sa na mňa pozrela a mi pravi, že, či verím, že je, či verím v Boha, alebo či verím, že je Boh. A mňa, že áno, verím, že je Boh. No povedala mi proste potom, ale že či viem aj ďalej a povedala mi to. Ako si reagovala na tú otázku, že či veríš, že je Boh? No, Ideš na psychiatriu a opýta sa ťa doktor, veríš, že je Boh? Uh, presne viem, čo, čo mi myslí o prebelo, čo mi to tu trepete o Bohu. Lebo som bola prekvapená, že na takomto oddelení o Bohu. Aj keď som verila, že Boh je. A som verila, že ja som Božie stvorenie, že nie som zo žiadnej opice. To mi bolo jasné. Neviem to povedať, ako moje, v mojom vnútri to bolo jasné. No a povedala, že že teda dá lieky, ktoré nie si istá, že mi pomôžu, možno dlhodobo, keby som ju užívala, no a povedala že Ježiš za mňa zomrel. Že Ježiš zomrel za mňa, že nie sú všetky nemoci a bolesti a jeho rany ma uzdravili. A že keď tohto Ježiša Krista príjmem do svojho života, takže ma uzdraví. Ako a si že reagovala? ma miluje. Ako si reagovala? Hneď. Som reagovala preto, lebo sa ma dotkol láska, že ma miluje. Toto sa ma dotklo, že ma Boh miluje že ma Ježiš miluje. A ja som vedela, že ma miluje. Ja som neviem, kto on je. Iba z kostola som poznala že meno Ježiš. Ale nevedela som, kto on je. Ale vtedy z tých slov, tie slova išli hlboko do mojho srdca a ja som vedela, že Ježiš ma miluje. Nevedela som, kto je Ježiš, skutočný teda, ako, aký je, a teda o jeho charakter, o nič. Teda nevedela som bližšie, ale vedela som, že, že Ježiš ma miluje. Neviem to vysvetliť, neviem to povedať, vedela som to jednoducho. No a potom mi ona povedala teda, že či chcem prijať Ježia do svojho života. Popísala mi to, že proste môžem pozvať pána do svojho života, že nie, že len on je, ale že ho môžem pozvať do svojho života. A ja som ho pozvala do svojho života. Ona ma viedla jednou modlitbou a ja som prijala pána do svojho života. A chcem ti, Maroško, povedať, že v tom momente sa moje vnútro úplne zmenilo na radosť z chrbta, ako keby si mi zobral nejaký batoh, ktorú, že nikto ti dá nejaký batoh, niečo tehal a ty ho nesieš a nesieš a nesie. To boli tie starosti, to boli to trápenie a zrazu proste, ako keby ten batoh nikto zobral zo mňa, hej, úplne ho zobral a to bol Ježiš. Prišiel do môjho srdca v mojom srdci bola obrovská radosť. Ak vydržíte počúvať dokonca aj na konci relácie, budete mať možnosť exkluzívne modliť sa s nami modlitbu spasenia. Euka, bola si správny čas na správnom mieste. Ani si nemala ísť k tomu psychiatriovi a úplne Boh si ťa dal tam, kde si mala byť. Presne som to povedala, že nie podľa údice, teraz sme boli zaradení na to, na, teda na, na to oddelenie, až to proste bolo od Boha. Božia voľa, že tam som, áno, presne mala byť a túto doktorku som mala stretnúť. Prajeme veľa takýchto odborníkov, doktorov, ktorí aj takýmto <laughs> spôsobom budú vedieť, liečiť uh, ľudské problémy a jednoducho smelo budú rozprávať o Bohu. Aký potom nabral tvoj život smer? Ešte by som chcela toto odpovedať ano. hej? že manžel potom prišiel do tej ambulancie a ja som ho veľmi začala stískať hej? a on sa na mňa díval, že ako na no, tieto už asi. Že asi má nejaké lieky. No tá už <laughs> asi neviem čo, ale ja som v tom momente ho milovala viac, ako keď sme sa brali. Keď sme sa brali, tak samozrejme ako žena chcela som, aby všetko bolo v poriadku, aby sme boli krásne oblečení, aby teda na dedine tip-top sme boli ako manželia. Takže viac ja som sa zaoberala s takýmito, uh, takýmito potrebami, ale vtedy tá láska Božia, ktorá sa mňa dotkla, prešla doma na manžela a veľmi som ho milovala vtedy. Taký, aký je. To si pamätám. Toto som preto celá vyzvinul, lebo toto zasiahlo moje mm. srdce. No a tak on tak zrezervo sa na mňa pozrel, ale bol veľmi rád a teda, že ako že asi sa niečo zmenilo. No a keď som vyšla z tej ambulancie, tak som úplne inakšie vnímala nebo a trávu. Hej, že úplne pre mňa zrazu bolo nebo skutočné, že fakt je krásne modr, že tráva je zelená. A to raz to nepreháňam, hej, lebo vtedy som mu ani nevidela. Proste. Bola som ako taký zahmlený človek, ktorý, ktorý proste nič zastretá. Hej, taká myseľ také jednoducho, ako keď nemáte chuť ani žiť. Mm. Hej. Nie, že by som si bola celá zobrať život, ale proste, že akože nemám zmysel. Proste, že ten život nemá taký nejaký zmysel. Hej že vlastne len tie bežné potreby a tie problémy, ktoré som riešila však ako rodina, a tak s deťmi. No a tak tedy som vlastne veľmi vnímala inak nebo, inak trávu a pamätám si, že som boli v obchode hneď a chcelo sa mi tancovať s košíkom. Aj trošku som si pritancovala, ale mám že vraví, viete, ale ty sa kontroluje sa ľudia na teba dívejú. Mne to bolo jedno, kto sa díva. Ja viem potvrdiť to isté, keď sa na Boh dotkol tak takisto. Tráva bola zelenšia, nebo bolo iné, vtáky <laughs> inak spievali. Naozaj, naozaj úplne, úplne životný pocit človek mal. A povedz mi, Poznala si Boha, vravila si, poznala si Ježiša. Poznala a som ho. Prečo si je. s ním nemala taký vzťah? No lebo nechcem teraz ísť proti nejakému náboženstvu, aby ani diváci, aby to tak nevyznielo, ale jednoducho vedela som, že je Boh a myslela som si, že Boh, že je taká bázeň pred Bohom, že proste Boh je, je boh, hej? Predstav si Boh a nič nevieš. Takže keď je Boh, tak je to Boh a nemôžeme ani k Nemu prísť, ani nič Proste len tak nejako, ako nás učili v kostole. Takže nikdy som sa neodvážil a nevedela som, že môžem na ňu zavolať. Mne to nikto nepovedal, hej? Mm -hmm. Keby som bola vedela vtedy, že môžem na ňu zavolať, tak idem na záhradu alebo do hory a kričím na Boha. Čo znamená zavolať na Boha? No, bože. Bože, ak si, daj sa mi poznať. Bože, existuješ. Tu som a všetko mu vidieť. Vidieť mu svoje srdce, povedať mu všetko, čo ťa trápi, čo ťa boli. On to bude počuť. Jediná podmienka je to, aby si veril, že on je. Že on je skutočne, že skutočne Boh je. Áno, lebo Nevedela väčšina som. ľudí možno nepríde k Bohu preto, lebo čaká, že nemá tu moc, čaká nejakého prostredníka, čaká niekoho, kto sa prihovori za ňoho, ale ty hovoríš teraz úplne opak. Áno, áno. Fantastické. Treba zavolať na Boha. Čo potom sa dialo s tvojim životom ďalej teda? Zmenilo sa, ako sa dotklo manžela táto správa? Takisto dneska kresťan? Manžel? Áno. Áno, manžel, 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 povedal jednu vetu, ktorú dodnes si pamätám. Mne nemusí nikto hovoriť, že Boh, ja to vidím na tebe, hej. Prišli do môjho života zmeny, prestala som byť nervózna, prestala som nadávať teda a videl to na mne lebo tým, že som začal čítať Bibliu, Božie slovo a mali sme takú skupinu, kde sme sa stretávali pár kresťanov, sme sme na gitare, sme hovorili o Bohu, tak vždy niečo prišlo do môjho života. Hej. Ako keby, že človek sa narodí do Božieho kráľovstva ako, ako malé dieťa a potom tým, že sa síti Božím slovom, tým, že sa modlí, hej, nemusí sa modliť, neviem koľko, ale proste, že má ten vzťah s Bohom a že mu hovorí denne, tak proste sa buduje vo vnútri a aj zosilnie na vnútornom človeku. Takže potom asi môj, môj život akože sa dvíhal, aj keď som mala pochybnosti, to som ešte chcela povedať, ale moje srdce prevyšovalo hlavu. To znamená, že myšlienky, keď aj boli nejaké také, také pochybné, že a či som uzdravená tak, ale v srdci som vedela a bola som uzdravená, lebo srdce bolo... To dôležité proste, že som tam vedela, že som uzdravená, hej. Ten dotyk, ktorý si zažila, bol taký jedinečný? Alebo doteraz žiješ s Bohom a dá sa povedať, že keď príde akákoľvek problém, vieš na Boha zavolať? Vieme, áno. Vieš nám nejaké ešte iné svedectvo, krátko po tom, čo sa stalo? Alebo nejak, čo si sa modlila? Nejaké... Prácu mám od Boha. Ja som sa modlila proste, že mám naviac a Boh ma povyšil práci. Uh -huh. Aj keď mi to možno by viacerí ako neboli prijali, ale ako verila som, že nikdy by som túto prácu nebola zobrala, keby som nepoznala Boha, lebo to je zase na dlhšie rozprávanie, ako, right. ako, je Boh, tak je diabol a urobi ľudí aj menej cených, proste, že, že nedokážu vstúpiť do väčších vecí, lebo majú taký pocit, že oni to nemôžu, hej. Takže ja mám prácu od Boha. Ja ďakujem za ňu, že ju mám. Boh ma povyšil vo svojej práci. Mám rada veľmi svoju prácu baví ma moja práca. No a potom, ako mám teda dvoch synov, obi sú úžasní, ale ten mladší, mladší, mal také problémy s rečou, s vyslovnosťou a mal odklad do školy ako o rok. Na keď sme boli na psychologickej poradni, tak nám poradili, že mali by sme ho dať do takej neosobitej, také pomocnej školy. Myslím, že to bolo Mikuláši. No a s manželom hovorí sa, keď sa človek obratí, je taký zapálený, že tak horí to prvo vlásko. lebo vlastne, kým ma Bohu zlevia, ja som bola veľmi šťastná, ja som to chcela zakričať. Hej, že celému Slovensku by som krič, povedala, že počúvajte ma, kto má problém, volajte na Ježiša, lebo dneska sa to stalo v mojom živote. Uh -huh. No a manžel teda, sme sa spolu modlili o nášho syna a sme napísali, že ho nedáme do tej školy, lebo sme uvážili, že bol by s takými deťmi a že či by to na ňo nemalo zlý vplyv. No a tento, tento druhý syn sa začal modlievať už ako dosť také malé dieťa Bohu sám. Hej. Takže jeho život sa úplne tak dobre vyvíjal a skončil vysokú školu, čo by som nikdy nepovedala, že môj syn skončil vysokú školu. Nehovorím to na chválu, hovorím to na to, na slavu Božiu. Hej, že proste aj to bolo také niečo, čo bol v našom živote a na ňom. Takže veľmi som šťastná, že toto sa udialo. Mal, osné, mal nosné dutiny zapchaté a chcem povedať, že mal 5 rokov. A sme išli na vyšetrenie a povedala mu doktorka, že ak bude regen zlý, že ho musíme už prepichovať. No ja ako matka, ako keby mne to prepichovali, bola som z toho úplne, že mu to nedám, že čo teraz. Boli sme na rengeň a rengeň vyšiel čistý. A povedal mi, to si pamätám, ako mama mňa ma pani Jediť uzdravil. Ja som ešte mm. tak, akože, aby bol ticho, trošku som sa hambila. Potom som Bohu, niekto mi to odpustí. Ale fakt ho uzdravil. Nosný dutín úplne vyčistil. Mal pravidelné západy nosný dutín, ucho. Bolo, sme ho nosili ako v noci, teda sme ho tak ako vartovali, lebo mal veľké bolesti. A toto jedným zásahom, zásahom ho Boh uzdravil. A on to vie dodnes. Môj syn to vie dodnes, že si nosný dutín uzdravil Boh a že odtedy nemá, nemá teda žiadne problémy. Nemal. Samozrejme pozdravujem manžela a aj syna. Uh, takže ty si povedala, že smelo prichádzaš k Bohu a vieš sa o akýkoľvek problém modliť. Áno. Je to áno, tak? Áno. Aj v dnešnej dobe vieš zavolať na Boha a Boh áno, odpoveda. Áno, áno. Fantastické. Čo pre teba znamená život s Bohom? Kto nemá Boha, nemá nič. Lebo Boh je život, Ježiš je život, Ježiš je cesta, pravda, život. Nikto neprijovcový dneska za neho. Všetci ľudia potrebujú sa obrátiť Bohu, lebo proste ako nebo tak je peklo. Mm -hmm. Nech si každý myslí, čo chce, proste toto je pravda Prečo 100%. Prečo si myslíš, že ľudia nevedia zavolať na Boha? Lebo ho nepoznajú. Potrebujú o ňom počuť. Preto treba kázať o ňom verejne na ulici, kdekoľvek človek ide, má hovoriť o Boha, aby ľudia poznali. Lebo oni ho nepoznajú, proste ako ja som ho nepoznala. Vedela som, že ja som nepoznala. Ja som nevedela, že môžem k nemu prísť, že by ma uzdravil. Je... V kostole som počula, že žije. A čo? Tak žije. Ale on žije. To znamená, že keď som to počala, že žije, nikdy to nebolo pre mňa, že... ale fakt ako žije, že by som sa bola zamyslela. Bolo to také mŕtve niečo, že dobre, Ježiš žije, no tak žije. Ale keď niekto žije, tak asi žije a môžeme k nemu volať, hej, keď je to duchovná vec. Takže to pre mňa ako znamená to, že ľudia a veľmi prajem každom, aby ho poznali, aby kdekoľvek sú, môžu byť doma, môžu byť v obývačke, môžu byť v kuchyni, kdekoľvek môžu na, sa volať na Boha, Boh sa im dá poznať. A potom poznajú pravú známosť Božiu. To je to, že ľudia proste nehľadajú, lebo nevedia, kto je Boh. Hej? Nevedia, nevedia, nepoznajú ho. Ja musím prezradiť na teba, že si veľmi smelá, že veľa ľudí si priviedla k Bohu a máš teraz tú výnimočnú príležitosť aj dneska sa modliť za našich divákov a môžeš nás viesť k tej modlitbe, ktorú si sa modlila aj ty a ktorá totálne zmenila tvoj život a tvoj život nabral iný smer. Tak prosím ťa, ešte nám povedz, čo znamená, keď sa s tebou teraz pomodlíme tú modlitbu, keď budú po tebe diváci opakovať. Bože slovo hovorí, že keď človek vyzná Pána Ježiša svojimi ústami a uverí vo svojom srdci, že ho Boh skrie sa z mŕtvych, bude spasený srdcom uveríme a ústami vyznáme. Nestačí, že ja si tak myslím, ja tak v duchu sa modlím. Nie. Ide, ideme svojmu otcovi a otec chce počuť svoje deti. Ja som dieťa Bože, môžem to povedať. Hej. Ľudia, všetkých miluje Boh, áno, všetky, a nie každý patrí jemu. Iba ten, kto pozvie do svojho života, Boh miluje každého. Ale kto je jeho, ten, kto ho pozve. To znamená, že keď ľudia pozvú pána Ježiša, on tam príde. Jediná podmienka, aby verili, že on je, je Boh Ježiš, Svetý Duch. Veríme a Hále, chceme ne? ho pozvať. Tak prosím ťa, ved nás tým Dobre. Oče nebeský, ja prichádzam k tebe mene Pána Iša Krista. Ja verím, že si Syn Boží. Ja verím, že si zomrel, na tretí deň si stal za mŕtvych. Pane Ježišu, činím pokánie z každého hriechu, vedomého aj nevedomého. Prosím ťa, odpust mi všetky moje hriechy. Odovzdávam ti svoj život a pozývam ťa do svojho srdca Stan sa môjim osobným pánom a spasiteľom. Ďakujem ti, že keď som ťa pozvala, že si prišiel do môjho srdca. Duchu Svety, sveč mojom srdci, že som dieťa Božie. Amen. Amen. A ste sa modlili s nami túto modlitbu, Biblia jasne hovorí, že ste zachránení, ste spasení a váš život je zapísaný v nebeskej knihe. Ak sa s tebou niečo stalo a nevieš to identifikovať, budeme radi, keď nám napíšeš na náš mail infozavinaš20minutovka.sk alebo nás budeš kontaktovať na telefónne číslo, ktoré vidíš na obrazovke. A my veľmi radi sa s tebou budeme modliť, navštívime ťa, lebo máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike. A tak ako s mnohými ľuďmi, aj s tebou sa budeme veľmi radi modliť. Euka, nejaké slovo na záver. <laughs> treba hľadať Boha, treba na ňu smelo zavolať, netreba sa báť ničoho lebo aj strach je zlá vec. Ja som mala teda ten, ten strach vlastne a dneska nemám strach. Hej. Problémy sú, modlíme sa, Boh nás počuje, ale strach nemám. Lebo Boh nám nedal ducha strachu a ducha lásky a zdravého rozumu. To znamená, že chcem pozbudiť divákov, ktorí nás počúvajú, že ako je nebo, tak je peklo a prosím vás, aby ste nešli do zatratenia, ale aby sme sa srdci všetci v Nebeskom kráľovstve v nebi. Amen. Amen. To povedal host dnešnej relácie, Evka Kulková. Evka, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, bolo to veľmi príjemné a verím, že sa niekedy uvidíme zase a prajem ti všetko dobré, veľa dobrého a prajem ti, aby veľa ľudí skrze teba ešte poznalo Boha. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie, že som tu mohla byť a ja vám prajem, aby sa relácia pokračovala, aby takéto úžasné svedectvá ešte aj iné ste mohli tu prezentovať a my vám ďakujeme za to, že aj toto video, túto reláciu budete šíriť, lebo iba vďaka tomu, že ju budete zdieľať, sa vie dostať práve tam, kde sa má dostať a to je k ľuďom, ktorí potrebujú počuť, že je východisko, že je vyslobodenie z akejkoľvek situácie. Prajeme vám úspešný týždeň, prajeme vám, nech sa vám darí vo všetkom, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a prosím vás, aby ste prehlásili spolu so mnou, že najlepšie dni sú stále iba predo mnou.